Prečo my v zelenej dotácii radíme ľuďom, aby si nechali robiť najprv dotáciu, až potom riešili realizáciu? Ja viem, že sú firmy, ktoré to robia tzv. Na kľúč, že vám spravia aj dotáciu, aj realizáciu, všetko vám vybavia, ale má to jeden háčik. Keď podpíšete zmluvu s nejakou firmou, ktorá vám to spraví tzv. Na kľúč, tak vy strácate veškerú kontrolu nad tým, za ako draho oni nakúpia materiál, kedy vám to spravia, či tam nebude náhodou nejaký problém a vôbec nemáte prehľad. Takže to, čo my vždy radíme, najprv si vybavte dotáciu, keď máte peniažky na účte, zistite si, kde je to lacnejšie, drahšie, ktorá firma vám to spraví najlepšie, spravíte si prehľad, pobehate si to a máte kontrolu nad všetkým. Vyjde vás to možno na viac času, obetujete pár hodín navyše, ale rozhodne ušetríte kopu peňazí. Pre viac tipov k dotácii Opravdum po babičce sledujte náš profil. Pravidelne tu budeme pridávať viacej a viacej takýchto tipov.